Kámo, Dani, No? Kubo, viete, čo sú za mapy? Všetko je Vayne a Eclipse, ale že vyslovne všetko. Dorice, daj Eclipse, nech Kubo vie, o čom je reč. Dáme Eclipse. Slovenské baby tam dáte. Všetko slovenské baby tam dáte. Nevyskakuj ešte. Už sú tu. Ajajaj. Ticho? Jaký ticho? Pes. Af, af. Kde? Tebe jebe to, co je za opicu? Poďte, poďte. Poďme, rýchlo, rýchlo. Kubo, si tu? Kubo. On pozoruje asi toho psa ešte. Mám značku? Haló? Čo? Mám značku. Si hore? Hej, tak kde, hej. Ale čo som za tú miestnosť? Je tam niečo? Nie, miestnosť už je prázdna. Tak som opäť tu? Rip. Tak, počkaj, čo tu je. Nie je nič. Vyhodil som značku. To... Čo si urobil? What? To vieš vypnúť, no? No som... Nazar! Červená haňal, tu piči. To nič, čo to tu zbere. Aj, aj! Posl... To za. Á, tu je hore! Kto? Tam je či... Á, fuj. Humus. Nič. Aha, popiči, tak musíme sa trochu kodať, čo? Ha? Kamu, aj tu je tu veta, aj tu je tu veta. Aj, ty kokos. Jem na loď! Chlapci! Čo? Utekajte do piče! Kde? Utekajte do piče, tam ide! Čo to bolo? Ten dvojnohý kokot. To je taký humus. Nehal ti to všetko. Počkaj, ale... Musíme ísť vo viacerým na loď, kurde, nemôžeme ísť takto. Kde je Kubo? Kubo? Nič, poď na loď. Kúkneme sa, či žije. Nie, potkám, potkám, do druhej strany. Kam ideme? Vítaj. Teba čo zabilo? Však ten čep. Tiež? Ja som najprv zdrhol a očividne... A tento blázen proste reaktor zoberie. Jaj bože. Ja som v piči. Ja neviem kde som. Ešte, že máš žiarovku v ruke. Nemám žiarovku. Či prešiel okolo dverí. Tu je svetlo. Je to, je to. Či tam! Kurde, on ešte lepí. No. To má pod svojou IT. Kubo je frajerán, aby ešte našiel cestu von, no, aby sa bezpečne dostal do lodi. Dačo zožere, stopro. Čo je bebe? Jak dokážeš zrazu utekať? Vítaj! Dostal kubáš, kokos. Pokapali. No takto vyzerá Eclipse, proste my sme išli k lodi a tam nás zabil červ podzemný. Podzemný červ, kaoško. Toto je Eclipse. Hej, no bol, poďme bez flashlightu, jasné. Nie, kúpil som flashlight. Ja už idem, čau. Nie, to je blázen. To rovno insta... Nie. Ukáž ho sem. Ukáž sem toho blázna, prísam bohu, on už je mŕtvý. Tak to je... To je bod. Čo je? Report, griefing,
Flare ryb, ale kde? Nemôže byť. Haló? Flare? Ja pierdole! Kurde. Ešte som len došiel. Haló? Haló? Kde si? Kde si ty? Ja som vošiel fire exitom. Pri hlavnom vchode sú hneď mobky. Kamoško, tu je nejde Demon. Tu je Demon, tu je Demon. Nepozrie sa na ňu. Kamo! Mám že jednu vec. Kamo, to sa nedá, hore sú, je hneď proste ku mne nadupotalo. Dobre, bolo hniezdo pri to, onom, tuším, môžeme aspoň to zobrať. Vieš, koľký to je deň? Ostávajú dva? Ešte, to je druhý. No, ešte máme čas. Dobre, počkaj, hodím tú Rubikovú kocku a môžeme ísť po hniezdo. Betíš? Ne. Počkaj, môžu ísť nájsť Kuba. Tu je Kubo. Počkaj, zaujím ho do piče. Dobre. Value 5, chat. Kubova value je proste 5. Easy. Songs. Tu to nespadí do vody, prosím ťa. Dobre. Idem. Za tebou, piči. Beč. Nie! Nie! Please! To ma fážne ten kokot nehal. Flare! Ja si skápal na včeli, kurva! Počuj, ja som hodil ul, ale oni sadli na ul do lodi a ja som videl proste mŕtve telo a ja som myslel, že už aj ty si skápal na tie včely, chápeš? Nie. Počuj, ty si hrozný však, ale chápeš, tie včely sadli do lodi proste. Ja som nemohol nič. Ty si mal ísť do lodi, ty si tam hrozil uľ. A ja som myslel, že Flare už tu niekde je, chápeš, alebo že skapatý je. A on zrazu, že... Ja odletiel, že to nie, že ma tu nechal, proste. Chuda. Dobre, ideme vyhrať. Let's go, potrebujeme proste. Nevyskakuj, prosím ťa. Neskakuj. Teraz môžeš. Whee! Bežte vy pasce, závodné kobile. Teraz alebo nikdy. Kamu, teraz musíme dať kvótu aspoň. Musíme. Do piči, kokoti. Ideme fakt s fire exitom. Ja cez main, ne? Ale nemôžeme odísť, keď nebudeme mať kvotu, normálne mu to vysvedlím. Dobre, Kubo sa s ním porozpráva. Boj. Key. Proste všetko, čo nájdem, je motherfucking 5-centový key. Oh, dva ďalšie kľúče! Nemyslíš vážne, kámo. Zosratý som extrémne. Ktorý chuj sa zapínam, vypínam svetla? Kubo! Kurva. Môžete nevypínať, zapínať svetla, please? Proste opica. Ja som v tmavej chodbe a nevidím nič. Kokus, tu nebol nikto? Máš prosím ťa nejaké idei? Teraz nejaké mám, idem vyniesť. Flare má motor a ty máš kľúčiky. Ja som našiel 3 kľúče proste. Danny, to dáš. Ha! Ježiš, kak... Hu! Ty môj kokot. Pozri, aký pamba. Drž hubu. Mohli by sme mať dosť šet. Máme dosť veci na to, aby sme to reálne dali. Haló? Ja proste za invalida hram, čo nevie skákať a nevie skákať. Stamina nič. Dôchodca. Čo je drahšie? 24 víta... 24 za...
What? To je skamas hnusný. 24 za motor. Určite ho predáť za 3000 minimálne. Neostalo veľa času a potrebujeme ešte ten jeden item bonus. Mal si ten motor? Je tam pavúk, je tam pavúk. A zobral si ten motor pri fire? Hej. To je on? OK. Neviem, či Kubo žije. Dobre, ideme pozrieť. Kubo sa tam s tým zápasil. No, Kubo žije, žije. A kvota by mohla byť tým, čo si donesol. Hej, máme. Nice, let's go. Hlavne my nemôžeme skapať. Kľúč mi daj. Na zem som hodil. Idem tam. Dobre. A ostal tu, kebyže skapem. Jojo. Ajajaj, mopka. Náňa, Kuba. Fláre došiel. Kam je? To neskočí k tomu, že nie. Ty kokos, takže Kubo, čet, aby ste vedeli, čo tam práve robí, tak Kubo tam proste vábí pavúka na seba. Ale keby vás to zaujímalo, už je tuším po 6. čet. Teraz môžu stretnúť hocičo. Ty kokos, otváram, ty pičus. Otváram. Som ho vytverkoval. Ja som paranoidný. 179, let's go, good job team, good job. No, ideme mu predať šéfovi. Snipe bude rád, kokos, LTT sme to stihli. Kokoce, že tu... Neskáč. Nekriš daňu, bo sa naštvaš. Nachuj už, žer. Počkaj, daj. Čko. Nejde mi dať dečko, no. Tink. Prosím. Varovali sme ho. Bohužiaľ. Kubo. Ty dokým neskapeš na každý spôsob, tak to budeš skúšať. Musíš všetko zažiť. True. 186, easy. Ale Zerus. Nohy ťa naspäť. Čuješ, a ten koko čo ma zožral do piče? Ja som nebol na predaj.